Nová promo uvádza. Bol raz jeden život. Zrodenie. Vesmír. Zem. Vývoj, ktorý viedol až k človeku. Človek. No, skoro. Áno, muž. A žena. Tu je žena. A toto je pár. Stovky miliónov spermií vyráža na fantastickú cestu plnú prekážok. Iba 1% z nich sa dostane cez bariéru tvorenú krčkom maternice. Väčšina z nich, ktorá prežije, zomrie vyčerpaním v dutine maternice. Alebo sú cestou chytené do nastražených pascí. Len veľmi málo z nich sa dostane do blízkosti vajíčka. Páni? Vajíčko.
Stovky miliónov ich vyrazí, ale iba jedna jediná je prijatá do svätyne. Tajný vchod zmizne. Kto to tu je? Naše komplementárne chromozómy. Myslíš, že si sadneme? Ty máš vždy tak hlúpe otázky. Vyzerajú milo. No tak, všetci na parket. Tak, a všetko sa môže začať. Prvý deň po oplodnení. Druhý deň. Tretí, štvrtý. Oplodnené vajíčko je rozdelené na toľko buniek, že sa nedajú spočítať. Hrdlo maternice sa znova uzatvorí a chráni oplodnené vajíčko, ktoré sa o pár dní samo pripojí do steny maternice. Už o 28 dní sa stáva embryom. Embryo je obklopené vonkajšou membránou. Z jej časti sa vytvorí placenta. Placenta napomáha rastúce embryo krmiť. Veliteľský môstik, počúvam. Potrebujete nejaké bunky naviac na kostru, kožu a srdce? Čo? Ste vy ale hrozný. Nemôžem robiť všetko. Mali by ste vedieť, že každý má svoju špecializáciu. Haló, Centrum chromozómov. Máme tu pre vás príkaz z buniek. Áno. I hneď naštartujte mitózu. Rýchlo. Haló, vítam dole, do práce. No tak chromozómy, hýbte sa. Tak sa pozrime, ako je ten chromozóm zložený. Vyzerá rovnako ako tie ostatné, nie? Myslíš? Radšej sa pozri poriadne. Vy tam hore môžete ísť dole. Letím! A čo je? Nie! Hej, to je moje miesto, videl som ho skôr. Ty si ale chamtivec. Tak na svoje miesta, prosím. Tam! Nemáme čas sa tu hrať na netýkavky. Nie! Teba naozaj nechcem! Daj tu na to pozor, ja pôjdem tam. Istíže.
A ty tu čo skúšaš, Spôsobuješ genetickú kalamitu? Rýchlejšie, oneskorenci, už je skoro čas. Pripravili ste sa na bunkové delenie? Mitóza. Operácia mitóza úspešne dokončená. Majster? Výborne. Očné bunky. Choďte na nástupište 47. Svalové bunky číslo 10. Kostné bunky nástupište číslo 17. Srdcové bunky, nástupište číslo 19. No tak, bunky, chovajte sa slušne, tak ako máte. Je vás tu 202. Bez disciplíny sa na správne miesto nikdy nedostanete. Rýchlo na svoje nástupište, prosím. Pečeňové bunky, nástupište 8. Svalové bunky, nástupište 10. Kožné bunky, nástupište 14. No tak kľud, choďte pomaly, netlačte sa. Bunky, číslo 10. Nie. Srdcové bunky, nástupište 19. Všetci kľud, prosím. Kostné bunky, nástupište 17. Pečeňové bunky, nástupište 8. Svalové bunky, nástupište 10. Kožné bunky, nástupište... Po 35. dni meria embryo, čiže plod, 6 mm. V 42. dni je to 12 mm. A 50. deň 20 mm. Srdcová bunka. To som! Máš meškanie. Zrýchlite cirkuláciu na nástupišti 19. Vy nastupujete až na ďalšom nástupišti. Prepáčte. Kostné bunky, nástupište číslo 17. A vy? Kamže to idete? Mierime do lopatky. Vraj je tam stále čo robiť. A vy? Kúsok na západ, do hornej končatiny. Vraj sa tam dá obsadiť nová zem. Čo sa to robí? Neviem, je to vpredu. Tak čo tu teda robíme? No čakáme. Celá cesta bola zbytočná. Takto sa k nám chovať nemôžu. Áno, ako vravíš. Súhlasím, nemôžu. Dobré správy. Tamto, ďalej na západ, smerom k predlaktiu sa dá obsadiť veľa voľného miesta. Je tam úrodná zem. Za nami! Hurá! Očné bunky. Veľmi rýchlo vás potrebujeme. Presunte sa k nástupišťu 4.
Netlač sa tak. Pustite nás. No, tak to asi nepôjde. Môžeš preletieť. Som očná bunka, hlupák, a nie letec. Očné bunky, posielame vám oddiel krtkov, aby vám uvoľnili cestu. Za nami. Jednotky pripravené. Pochodom vchod. Tak a sme tu. Vpred. Jednotky na rohovku doľava, jednotky na sietnicu doprava. S Bohom, šťastnú cestu. Bunky na výrobu šošovky, poďte za mnou. Ešte. Stáť! Cieľová stanica. ...60 dní, 35 mm. Pošlite mi posla. Trocha rešpektu, prosím, dolu z môjho nosu. Bunkovému veleniu, jednotky sú unavené, potrebujeme nakrmiť. Rýchlo, tak utekaj. Proteíny, kolagén, ovalbumín. Áno, to máme. Zapíšte si kolagén a ovalbumín. Teraz hneď. Týmy 5 a 22. Potrebujeme vás v duplikačnej miestnosti. Rýchlo, sme v pohotovosti. Ahoj! Ako to, že U je na mieste T, tomu ale vážne nerozumiem. Musím to vymyslieť. Tak dobre, RNA, posol bol vyslaný. Dobre, v kľude, v poriadku. Čo Ale je? toto nie, potrebuje U. Haló, vy dvaja k sebe nepasujete. Ste na zlom mieste. Áno, áno, to je ono. Ďalší.
ďalší a zasa ďalší a ďalší. Bodaj by mi niekto vysvetlil, k čomu to všetko slúži. Pre Boha, čo to robia? Vôbec ničomu nerozumiem. Proteín je pripravený. Proteín je pripravený na odoslanie. Naložte tieto proteíny. Pozor, už sa kotúľam. Čo sa tu robí? No tak rýchlo, proteín, potrebujú ťa vzadu. Poďte. Osemdesiat dní, 9 cm. 120 dní, 20 cm. 140 dní, 25 cm. 170 dní, 30 cm. 200 dní, 35 cm. 225 dní, 40 cm. 250 dní, 45 cm. 270 dní, čo je 9 mesiacov, 50 cm. Váha 3,5 kg. Skupina 60 miliárd buniek. Jedna oplodnená bunka dokázala vyrobiť svaly aj kožu, kostru aj mozog, srdce aj pľúca, nechty, ruky aj nohy. Generáciu po generácii jediná bunka vytvorí život. Slovenské znění připravili Milan Bahůl, Dušan Kolár, Petr Veslár, Stano Slovák, Klaudia Vašeková, Petra Beoková, Ľuba, Martin Hořejší, Leoš Lanči a Jiří Balcárek. Pro BH Promo vyrobila tvorčia skupina Josefa Petráska.